Pán doktor povedal, že nás bude potrvať obidve, že vraj je to obzvlášť ťažká operácia. Pacient je už v anestézii? Áno, pán doktor Lehocký. Sestričky, môžeme pristúpiť k operácii. Diagnózu? Skalp, prosím. Čapku dole. Teče krv, budeme musieť odsávať. Pacient ešte žije? Srdce bije. Neznámy objekt z hlavy odstránený. Môžeme zašívať. Sestričky, mňa táto operácia vyčerpala. Musím sa ísť posilniť. Ježe, zješ všetky peníky, Miša! Nebojte sa. Ak to do večera prežijete, ste z najhoršieho vonku.